Vítam vás u ďalšieho videa. Tentokrát to bude také špeciálne Minecraftové video. Kvôli čomu? No, lebo vám v tomto videu zatiaľ ďakujem za 71 odberateľov stile to, čo má na sebe. Tak močier alebo žlté. Asi mu dám zelené alebo biele. Asi biele. Tak polej. Tak si dám tento svet. Načítava sa. Prepačte za reklamu. Tak. Toto video dám na môj hlavný Studio Šiša TV kanál, ktorý sa už mesiac, na ktorom som už mesiac vydával Minecraftové videjka. Ale budem vydávať aj animácie, ale aj sám setupy. Tak. Musí sa načítať. Ešte točí. Prebieha nahrávanie. Tak. Klepnutím tu zastavíte nahrávanie. Tak musí sa načítať. Koľko minút už natáčam, potom sa poviem. Toto pomenujem toto video špeciál za 71 odberateľov v Minecrafte. A pridám XD. Tak, musí sa načítať ten Minecraftový svet. Tak. Už sa načítal. Tak. Už spím. Tak. Super. Tak. Super. Ustávam dom. Už som začal za to točení. Pred tým točením som už začal stávať tento dom. Tak super. Tak. OK. A čutujem sa, že mi nezmazal YouTube, ten YouTubeový kanál Studio Šiša TV. Čudujem sa, že mi ho nezmazal tento účet, že nenadávam v tých videách, tak preto mi nezmazal ten YouTube tie videá aj kanál. Tak, ale keď mi ho zmažu, tak ešte predtým zmazaním účtu natočí video. YouTube mi zmazal video. Tak. YouTube mi zmazal YouTube kanál. To bude taká vážnejšia téma, o ktorej sa budeme baviť v budúcom videu, keď mi ho zmažu z YouTube ten kanál. Tak. To se ale podle všeho změní, protože Sokulme, i když je civilista, tak musí vědět, že rakety dalšího doletu přesným naváděním jsou i řízeny a programovány cílení, a to buď z řídícího centra NATO, nebo přímo z centra.
Tak, OK. To je všetko z tohoto videa, dajte like, barasoček a uvidíme sa u ďalšieho videa. A ešte raz ďakujem za 71 odberateľov a ahoj.